Adrian Večiar pre Sportnet, Svet MMA, sme na kempe Octagon Fighting Academy a taktiež tu dnes aj ďalšie kluby a nechýba tu ani bývalý šampión Fight Nights Global a Octagonu Tomáš Deák. Už ste sa tu ako OFA v podstate vrátili po niekoľký raz, takže vyzerá to, že to prostredie vám tu naozaj sedí. Áno, brutálne. Už sme tu aj nejaký... Ja už som tu vlastne celé Rusko, čo sme boli, tak som sa tu pripravoval. To je taká najväčšia nočná mora tento kemp, že nezažil som nikdy ťažšie, ak je tu. Či už som bol na kempe aj v Amerike alebo Barze, tak tu je to proste peklo. Románko je stará škola a ideš tu nonstop, takže je to hlavne na psychiku, že keď sa vidíme, vrátime sa domov, tak v hlave sme všetci psychicky brutálne nastavení, že sme prežili peklo. Ty si známy tým, že máš rád práve také náročné, tvrdé tréningy, že dávaš si naozaj zabrať, takže toto je presne to, čo ti vyhovuje asi. Áno, je to to, čo mi vyhovuje, ale ma to dosť zničilo. Už teraz ku koncu kariéry už tá moja tvrdohlavosť a pretrenovanosť, doplatil som na to dosť veľa zdravotne, po všelijakých stránkach, takže musím to krotiť už. Mal si aj v poslednom čase viacero zranení, môžeš približiť možno o čo išlo a je to už asi v poriadku teda dnes? Mal som zlomenú lakeť, ale to už bolo dávnejšie. Teraz som mal vlastne, čo som aj zrušil zápas, ten posledný, čo som mal, tak som mal vlastne už druhýkrát natrhnutý biceps, 1 cm na úpone a mal som to vlastne rok predtým tiež, takže také dookola, už v podstate celý som dokrkvaný. Ale ešte aj pred tým posledným zápasom si zvolil taký iný prístup k tréningu, keď si povedal, že trošku si ubral od toho maximálneho trénovania a snažil si sa ísť takou inou cestou na to? Áno, áno, lebo dosť ma to zničilo psychicky. Už som nevládal v hlave vlastne trénovať to tempo. Hlava už nevládala to tempo, čo išlo telo. Takže som trošku zmiernil a už to robím tak, že v podstate idem teraz z obrátky, idem veľký objem, ale ak sa blíži zápas, tak už uberám na tréningu, už nejdem 11-12 tréningov do týždňa, ale už idem dajme tomu 6-7 tréningov, že proste jeden tréning denne, 3 týždne do zápasu idem a sedí mi to. Bál som sa toho strašne, celý život som sa toho bál, to bola moja nočná mora, že ty kokos, uberiem z tréningu, budem trénovať málo, nebudem vládať, super, bude lepší, takto sa nepripravuje a neviem čo, ale je to tak, že proste je to naozaj pravda, že niekedy je menej viac a v podstate, ak som ubral, po dvoch týždňoch som prišiel na sparing a že ty kokos, že takto som nikdy v živote nevládal. A trénoval som úplne malinko, ráno som si dal tréning a celý deň som mal voľno, takže je na tom niečo pravdy. No vlastne už ak mi idú roky, tak musím trošku aj začať inak pristupovať k tým tréningom. Bohužiaľ, patrí to k tomu. Mal si v tých posledných mesiacoch naozaj kusisko, som boli na tie zranenia a zrušené zápasy, no ale teraz by ťa už mal čakať návrat do klietky? Áno, áno, mal som smolné obdobie. V podstate minulý rok by som povedal, že najhorší rok v mojom živote. Jediné, prečo sa to obrátilo, že sa mi dcerka narodila, ale inak katastrofa, proste jedna prehra, druhá prehra po 6 alebo 7 výhra, takže dosť ma to tak psychicky zlomilo, ale dal som sa dokopy, no a teraz ma čaká 11.9. zápas v Bielorusku, v Minsku, vlastne v ACA. Supera viem, ale neviem meno. Mám tam nejakého Dagestanca, 6 výhier, jedna prehra, šikovný zápasník, tak sa pripravujem. Vlastne v ACA máš to síce 0-2, ale možno aj to dokazuje tú kvalitu tých zápasníkov v tejto organizácii. 0-1 samozrejme. 0-1, ale na margo prehry. Prehral som, super, bol lepší, jasne uznávam, ale proste nebol som to ja v tom zápase. Mal som psychické problémy a odzrkadlilo sa to v zápase, proste bohužiaľ. Nechám sa o tom rozprávať, takisto hovorím, prehru uznávam, super bol, super všetko, ale nebol som to ja v tom zápase, tak verím, že teraz už v AC ukážem svoje kvality, že som na svetovej úrovni a že proste dokážem urobiť dobrý zápas. O nič viac mi nejde, proste naozaj urobiť dobrý zápas, aby som v podstate obrátil ten posledný zápas, čo som tam mal a ukázal im, že si vybrali dobre, takže tak. No. Aj ten mentálny aspekt boja, všetko je to vlastne súčasť súboja, aj v tých posledných rokoch sa o tom rozpráva čoraz viac, že naozaj je to súčasť toho vrcholového športu. Riešilo sa to teraz dosť aj s veľmi známou gymnastkou na olympiáde. Ty si nedávno bol aj na jednej besede, kde si vlastne hovoril o tom, ako je aj ten mentálny tréning veľmi dôležitý. Áno, je to veľmi dôležité. Ja som nikdy v živote nepotreboval mentálny tréning. Ja som bol vždycky najlepšie nastavený v hlave, proste, že ja som si vedel také veci povedať v hlave a ísť stále len. Jak mi roky idú, predsa mám už 30 rokov, akože nehovorím, že som starý, hej, stále som junak, ale čím som starší a čím dlhšie zápasím, tým viac potrebujem viac mentálneho tréningu ako fyzického, že ono ten fyzický objem som už narobil proste milióny tréningov, ale čím som starší, tým viac mi odchádza tá hlava, že už to není také, keď som 18 rokov, že idem do klietky a proste
vraždím. Už je to také, že už aj s tou hlavou treba pracovať, už som unavený z tých tréningov veľakrát, že proste potrebujem sa vedieť naštartovať, potrebujem vedieť sa nejak prebrať, prebudiť a začal som vlastne ja kvôli tomu robiť s mentálnym koučom a pracovať teraz, vravím, že teraz viacej skôr na tej mentálnej stránke ako na tej psychickej, fyzickej. Hlavne tie posledné týždne pred zápasom, keď uberám z tréningov, tak zase pridávam na mentálnych tréningoch. V posledných rokoch asi sa dá povedať, že si viac zapasil v Rusku ako na tej domácej pôde, kde si vlastne získal aj prestížny opasok Fight Nights. Vieme, že tie zápasy v Rusku občas vedia byť špecifické, si tam aj mal nejaké komplikácie na vážení, so superom sa tam riešilo, ale možno už aj po tých rokoch si tam vybudoval meno veľmi kvalitného bojovníka, koniec koncov si bývalý šampión Fight Nights. No mám tam meno v Rusku určite, aj tá ACA si ma kvôli tomu vybrala a oslovila. A hlavne si ma tam pýta strašne veľa bojovníkov, takže chceli by určite si na mne urobiť meno, že porazili bývalého šampióna Fight Nights. Tak to vnímam aspoň, že sú hladní po víťazstve so mnou, takže, ale je to len dobre, však je to, v konec koncov je to reklama a je by dobre byť žiadaný bojovník, aspoň si môžem merať sily s tými najlepšími a tak verím, že víťazne, takže tak, no. Ešte by som sa vrátil aj k tomu dnešnému tréningu alebo celému kempu, ktorý tu máte. Dnes sa tu zišli bojovníci z viacerých klubov. Možno je to opäť aj taký refresh, také zase nová krv na tom tréningu. Opäť sa môžeš porovnať so zápasníkmi z viacerých klubov. Možno aj aká je to skúsenosť alebo aká je to dôležitá súčasť neostať len doma v tvojom gyme, koniec koncov ty to naozaj veľmi dobre poznáš, že aj za tie roky si absolvoval kopu kempov. No je to najlepšie, čo môže byť, lebo je to najviac prispôsobivé zápasovým podmienkam. Ideme s cudzými bojovníkmi. Nevieme, či pôjdu ľahko, či pôjdu tvrdo, nevieme, aký štýl boja majú, či sú dobrí v postoji, či na zemi, či dobre kopú, či sú dobrí na ruky proste. Takže je to určite aj taký mentálny tréning, by som povedal, na zápas, taká príprava na zápas, že si zmeráme síly a v podstate zápasové podmienky. Takže super, super, akože na kempe by sa malo určite kojiť pravidelne, vždycky pred zápasom, aspoň raz, takže ja to uznávam veľmi a hovorím, vždycky tu rastieme, všetci si myslím, takže paráda. Ďakujem za rozhovor, Tomáš Deák. MMA sa vracia na východ Slovenska. V hlavnom zápase zažijeme návrat najbláznivejšieho strelca na scéne. A jeho dvojmetrová výzva v podobe maďarského borca Adama Horváta. Obľúbenec z východu Samuel Daňko a proti nemu ostravský tvrďas Jan Široký. Poľsko-slovenská bitka Mariuša Radiševského proti Šamanovi Dobiašovi. A chýbať nebudú ani Samuel Fox Liška, Michal Maniment Mokrý a Michal Petriš. Sleduj turnaj Impact MMA už 18.9. naživo